chodiť. Chcem počuť len dobré správy. Zlé ma nezaujímajú. Baby kľud, vyzeráš sexy. Konečne sa ku mne hodíš. Toto ti raz vrátim. Dávajte na seba väčší pozor. Nemusíš, zlato. To máš gratis. Mama mi stále dohadzuje nejakého nového doktora, čo k ním nastúpil. Môže. Chudáčik. No a kde máš tú mandalu sexu? Pri posteli. Tak šanca tu je. To je váš obchod? Pozval ma na večeru. Do Talianska. Zastavilo se mi srdce. Ešte stále bezdetná, alebo už matka? Poviem mu to. Lindo, já vím, že tady asi právě to, ale tohle nepočká. Zdravím. Čo keby sme niekedy, niekde, teda teraz nie. Dovidenia. Dovidenia. Ja keby som hľadal otca svojich detí, ja už by som sa ho nepustil. Au! Veď s nikým nespím. Evidentne. Doriti. Štěstí, samo nepřijde. Pomoc! Nemám ísť za ním hore? Akože zazvoníš a on ti príde otvoriť? Pro štěstí se musíte sakra rozhodnout! Ona je zamilovaná. Tak snáď sa neposerieme po pol roku? Ježišmarja. No, čo? Ako vyzerá, čo? Parádne určite. Ty si slávna, ty si ikona. To je fakt úchylné. Tvoja sestra píše o tom, ako s tou druhou trtkajú, kade chodia a ty ju ešte obhajuješ. Aspoň niekto v našej rodine trtká, že? A čo Aladár? Skúša. V nedělu? Daj mi to dolu. Kým to budeš mať na ruke, budeš moja. Loďka papírová v proudu